Vážení priatelia, dovoľte, aby som vás v mene Bratislavskej organizácie Zväzu protiteroristických bojovníkov, v mene klubu Nového slova a mene inštitútu ASA privítal na dnešnej spomienkovej akcii venovanej 81. výročiu prijatia Vianočnej dohody, ktorá bola prijatá na byte jednom z týchto bytov ako v tomto dome. Dovoľte, aby som medzi nás privítal pána ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraja Blanára, prvého štátneho tajomníka ministerstva obrany Igora Merichera a aj za našu partnerskú organizáciu Petra Švantnera, tajomníka Matice Slovenskej. Priatelia, v minulosti bohužiaľ bolo nejak podceňované postavenie Bratislavy a úlohu Bratislavy a inteligencie z Bratislavy pri príprave povstania. Keď som sa stal pred 12 rokmi predseda bratislavskej organizácie, tak dovtedy tu nám chodila taká hrstka členiek z jednej zeločky a my sme si práve povedali na jednom stretnutí s klubom Nového slova a vtedy ešte Akadémie vied, že nie, že treba z toho urobiť naozaj podujatie, ktoré bude aj niečo znamenať. Pretože vždy tvrdím, že my, Bratislavčania, musíme byť hrdí na to, čo Bratislava urobila, Bratislava v úvodzovkách pre povstanie, že neberieme samozrejme Bystričanom, Brezňanom, Zvolenčanom a ďalším ich zásluhy, ale ako hovorím, ten guláš sa varil v Bratislave. Tu sa pripravovalo povstanie, tu prebiehali rokovania jednak z politických špičiek ilegálnych, potom aj s hospodárskymi činiteľmi a aj začali sa tu rokovania aj s dôstojníkmi, demokraticky zmýšľajúcimi dôstojníkmi z povstania. A práve tento dokument, Vianočná dohoda, je vlastne zásadný a významný dokument, ktorý vlastne rozbehol prácu ilegálnej Slovenskej národnej rady, neskôr aj vojenského ústredia a samozrejme prípravy povstania. Poprosil by som, aby s úvodným prejavom vystúpil pán minister Blanár. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia, či už z Osavky, Matice, zo všetkých organizácií, ktoré podporujú a sú tu pri tomto podujatí, kedy si pripomíname 81. výročie podpísania Vianočnej dohody. Ja som tak lovil v pamäti, o čom som hovoril minulý rok, keď sme si pripomínali 80. výročie. A nechcem hovoriť o tých podrobnostiach historických, ktoré určite všetci poznáte, ktorí ste tu, pretože ste sem aj prišli. Ale niektoré veci, ktoré som predtým možno nespomenul, by som rád rozvinul. Všetkým patrí veľká vďaka za to, že sa vôbec vtedy dokázali postaviť, aj keď v malej skupine, a začali jednu veľkú vec, ktorá skončila, môžeme povedať, úspešne. A vtedy nasadzovali svoje životy, pretože dnešnými očami sa na to pozeráme tak, ako však to bolo samozrejme, žiť sa v nejakom byte, uvariť si kávičku alebo čaj, nič sa nedeje. Nie, tá situácia vtedy bola veľmi napätá, spravodajské služby fungovali, a každý z tých ľudí nasadzovali svoj život. A preto im všetkým patrí veľká vďaka. Novinárovi Juskovi, ktorý to celé tak ako by inicioval v tomto byte, ale všetkým tým, ktorí sa v tom prvom kole pre toho 25. decembra tu stretli a podpísali to. Ale aj tým, ktorí sa potom pridali. Či už to bol sociálny demokrat Ivan Horvát. Som rád, že je tu aj jeho vnuk. Som veľmi rád. A je to aj taká symbolika. Alebo aj Zaďko a ďalší.
Jednoducho, boli to ľudia, ktorí pochopili, že je potrebné sa proti niečomu, čo je zlé, spojiť bez rozdielu viery, bez rozdielu svetonázoru a ísť za tým. A to je niečo, čo je aj odkaz veľmi silný pre dnešok. Samotná dohoda mala viacero častí a v jednej, tej prvej sa hovorilo o tom, že ako bude fungovať Slovenská národná rada. Ale ja sa teraz dotknem skôr tej druhej, lebo tá je veľmi dôležitá a málo sa pripomína, pretože priniesla veľmi zásadný pohľad na budúce usporiadanie Československa. V tej druhej časti dohody sa hovorí, že budúce Československo musí byť usporiadané na základe rovný s rovným medzi Slovákmi a Čechmi. To je veľmi dôležitá vec. Zároveň sa tam hovorí, že budúce Československo sa musí zbaviť všetkých rasistických, fašistických a totalitných ideológií a že musí aj hospodárstvo, kultúra, spoločenské vedy, všetko byť budované na princípoch demokracie. A čo je dôležité, zároveň sa tam hovorí, že musí byť rešpektované v budúcom Československu vierovyznanie každého. Čo je taktiež veľmi dôležitá vec. A čo je dôležité, na záver konštatujú, že o tomto všetkom rozhodnú tí, ktorých si zvolia ľudia potom vo voľbách. Cítite, aká sila v tom dokumente bola tá úcta k všetkým ľuďom na Slovensku, lebo verili, že Slováci sú na správnej strane a že pochopia, že o čo tu ide. A to všetko sa udialo a dnes môžeme povedať, že cez Košický vládny program sme tu dnes ako príslušníci samostatného, slobodného Slovenskej republiky, ktorá dnes nadviazala na všetko to, čo sa rodilo tu aj v tomto byte. A ešte raz chcem všetkým poďakovať. Majme ich v úcte, pripomínajme si ich a budujme tú našu štátnosť práve na takýchto pilieroch, ku ktorým sa môžeme hlásiť, ktoré sú veľmi významné v našej histórii a nikdy na to nezabúdajme. A možno posledná vec, bodaj by nás bolo viacej, ale aby pribúdali aj tí mladší. A vidím ich tu aj z Matice, čo sa veľmi teším a sú veľmi aktívni a preto sa vôbec neobávam, že ak príde zmena generácie, čo je prirodzené v živote človeka, že tí budú pokračovať v odkaze aj Vianočnej dohody, aj Slovenského národného povstania a budú si to ctiť. Takže nech žije Vianočná dohoda, nech žije naša zvrchovaná Slovenská republika. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán minister. A teraz poprosím pána štátneho tajomníka. Vážený pán minister zahraničných vecí, vážení predstavitelia významných slovenských organizácií, vážené dámy a páni. Na začiatok mi prosím dovolite ospravedlniť ministra obrany, pána Roberta Kaliňáka, že tu dnes kvôli vyťaženosti nemôže byť a dúfam, že budem za ňo adekvátnou náhradou. Dovolte mi na začiatok povedať pár slávnostných slov, ktoré vznikli na ministerstve obrany, pretože práve podpísanie Vianočnej dohody a poverenie od prezidenta Beneša v tom čase oprávnilo generála Goliana spustiť Slovenské národné povstanie a v tom je tá trocha tej vojenčiny, ktorá k podpisu Vianočnej dohody patrí. Vážení prítomní, stretli sme sa tu, aby sme si pripomenuli významný historický medzník v novodobých dejinách Slovenska, ktorým je 81. výročie podpísané Vianočnej dohody vrcholnými predstaviteľmi všetkých smerov a zložiek domáceho odboja. V súvislosti s prijatím programového dokumentu zásadného významu pre centrálne a jednotné vedenie boja slovenského národa za odstránenie nacistického diktátu vykonávaného nedemokratickým domácim ľudáckym režimom, ako aj budúcich zásad povojnového vnútorného usporiadania štátu dvoch bratských národov, Čechov a Slovákov, je potrebné zdôrazniť, že mu predchádzal dôležitý akt československej zahraničnej politiky,
a to podpísanie Československo-sovietskej zmluvy o priateľstve, spojenectve a povojnovej spolupráci dňa 12. decembra 1943. Tento nespochybniteľný historický medzník v zahranično-politickej orientácii Československa mal veľký ohlas nielen v zahraničí, ale aj na domácej pôde, a to najmä medzi členmi hnutia Odporu. Je potrebné zdôrazniť, že akékoľvek programové zásady pre vedenie domáceho odboja by nemali žiadnu perspektívu, ak by boli v rozpore so zahraničnou politikou československej vlády. Dohoda predstaviteľov všetkých smerov a zložiek domáceho odboja o vytvorení Slovenskej národnej rady ako jediného reprezentanta politickej vôle slovenského národa položila základy nielen pre jednotný boj slovenského národa za našu slobodu, ale aj vytvorila spoločný politický orgán, ktorý bol v prvej príhodnej chvíli pripravený prevziať všetku politickú, zákonodárnu, vojenskú a administratívnu výkonnú moc na Slovensku a vykonávať ju podľa vôle ľudu až do tej doby, kým slobodne zvolení zástupcovia nebudú môcť prevziať všetku moc. Slovenská národná rada sa v nej jednoznačne zaviazala, že po prevzatí moci, len čo to bude možné, sa postará o to, aby slovenský ľud mohol voľne a slobodne určiť svojich zástupcov, ktorým odovzdá všetku moc. Zároveň deklarovala, že pri svojej činnosti bude postupovať v zhode s československou vládou a celým zahraničným odbojom, ktorých prácu na medzinárodnom a vojenskom poli uznáva a plne ju podporuje. Veľmi dôležitou súčasťou Vianočnej dohody boli zásady, na ktorých sa predstavitelia domáceho odboja dohodli. Osobitne vyzdvihli zásadu ďalšieho spolužitia slovenského a českého národa v novom československom štáte na princípe rovného s rovným, sociálnej spravodlivosti zameranej na dôstojný ľudský život každého občana, ako aj spoluprácu so slovanskými národmi. Som úprimne presvedčený, že programové body, ako aj hlavné zásady obsiahnuté vo Vianočnej dohode, majú trvalú platnosť aj 81 rokov po ich skoncipovaní. Som úprimne presvedčený, pamätajúc na politické a kultúrne dedičstvo našich predkov a na stáročné skúsenosti zo zápasov o národné bytie a vlastnú štátnosť, že aj dnes je potrebná spolupráca všetkých predstaviteľov demokratických politických strán pre zabezpečenie dôstojného života pre všetkých občanov Slovenskej republiky, a to bez ohľadu na pohlavie, rasu, farbu pleti, jazyk, vieru, náboženstvo, politické či iné zmýšľanie, národný alebo sociálny pôvod, príslušnosť k národnosti alebo etnickej skupine, majetok alebo iné postavenie. Nikoho nemožno z týchto dôvodov ani poškodzovať alebo znevýhodňovať. Toto boli slávnostné slova Ministerstva obrany a teraz, ak by som mohol byť trochu osobnejší, rád by som sa dotkol posolstva Vianočnej dohody aj ako mladý človek, aj ako predseda Mladých sociálnych demokratov. Pretože podpísanie Vianočnej dohody nie je len nejakým symbolickým aktom, ktorý by mal zapadnúť niekde do zabudnutia. Podpísanie Vianočnej dohody je symbol, ktorý sprevádza Slovenskú republiku dodnes. Pretože Vianočnú dohodu na jednej strane podpísali tak komunisti, ako aj zástupcovia občianskej spoločnosti na Slovensku. Je počuť veľmi veľa rôznych tém, fráz a povykov nad tým, že na akom základe stojí slovenská štátnosť. Ja si myslím, že slovenská štátnosť stojí na základe dohody a spolupráce všetkých prúdov spoločnosti, relevantných prúdov spoločnosti, ktoré sa v tom čase zapájali do odboja. A dnes po 81 rokoch, ako tu spoločne stojíme, musím povedať, že spoločnosť aj pohľadom mladého človeka sa čím ďalej tým viac polarizuje. A tá polarizácia je niečo, čo by sme nemali brať na ľahkú váhu. Pretože pred 81 rokmi, práve v tomto byte, pri podpise Vianočnej dohody, sa slovenský národ zjednotil. Zjednotil sa preto, aby jednoznačne odpovedal voči zlu, ktoré nás v tom čase okupovalo. Zjednotil sa preto, aby sme v budúcnosti dosiahli náš dlhotrvajúci boj za vlastnú štátnosť a za vlastné národné uznanie. Je mi veľmi ľúto, ak sa dnes v roku 2024 a v roku 2025 stále nachádzame v dobe, kedy je slovenská spoločnosť rozdelená. Ja apelujem na všetkých mladých ľudí, nielen na tej ľavej strane politického spektra, ale aj na tej pravej strane politického spektra, alebo aj na tých stredových, aby sme konečne našli spoločnú reč, pretože rozdelenie nikdy nesmeruje k ničomu pozitívnemu. Rozdelenie môže nakoniec smerovať iba k veľkej tragédii a tu by sme mali mať na pamäti a tej by sme sa mali do budúcna jednoznačne vyhnúť.
chcem na tomto mieste povedať a poďakovať vám všetkým, ktorí ste tu, že ako zástupca mladej generácie ľudí na Slovensku urobím všetko preto, aby bolo Slovensko do budúcna jednotné. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Igor, aj za tú oficiálnu, ale najmä za tú neoficiálnu časť. A na záver poprosím za klubného slova historika, vedca Miroslava Pekníka, ktorý vlastne bol jeden z tých aktérov pred tými 12 rokmi, že sme sa rozhodli robiť toto podujatie. Ďakujem za slovo. Dámy a páni, ako už tradične býva na tomto podujatí... Dobre. Dámy a páni, ako býva tradične na tomto podujatí, priblížime si program a reprezentáciu Vianočnej dohody. Citujem: ideové smery na Slovensku, ktoré i po 6. októbri 1938 zotrvali na zásadách protifašistickej demokracie a viedli dodnes aktívny odpor proti politickému, hospodárskemu a kultúrnemu znásilňovaniu slovenského ľudu a ktoré dnes reprezentujú skutočne zmýšľanie všetkých vrstiev slovenského ľudu, dohodli sa na vytvorení spoločného politického vedenia, ktorým bude Slovenská národná rada ako jediný reprezentant politickej vôle slovenského národa doma. Poprvé, jednotne a centrálne viesť boj slovenského národa za odstránenie nacisticko-nemeckého diktátu, vykonávaného i domácimi uzurpátormi politickej moci. Po druhé, v prvej príhodnej chvíli prevziať všetku politickú, zákonodárnu, vojenskú i administratívno-výkonnú moc na Slovensku a vykonávať ju podľa vôle ľudu až do tej doby, kým slobodne zvolení zástupcovia ľudu nebudú môcť všetku moc prevziať. Po tretie, po prevzatí moci, len čo to bude možné, sa Slovenská národná rada postará, aby slovenský ľud si voľne a slobodne určil svojich zástupcov, ktorým Slovenská národná rada všetku moc odovzdá. Po štvrté, Slovenská národná rada bude vo svojej činnosti postupovať v dorozumení s československou vládou a celým zahraničným odbojom, ktorých prácu na medzinárodnom a vojenskom poli uznáva a ju podporuje. Dámy a páni, takéto bolo programové zameranie Vianočnej dohody o vzniku Slovenskej národnej rady. Ďakujem vám za pozornosť. Vážení priatelia, chcel som a poprosili aj predstavitelia Matice Slovenska, aby podali pár viet. Musím akože ich veľmi pochváliť, pretože nedávno vydali veľmi zaujímavú knižku o členoch Matice Slovenskej, ktorí boli v povstaní, respektíve zúčastnili sa ilegálneho boja proti fašizmu a koľko to si mesiac a pol zorganizovali konferenciu vedeckú o dvoch členov ilegálnej Slovenskej národnej rady, starému otcovi Ivana Horváta a Václavi Klementisovi. Takže pán tajomník, pán slovo. Ďakujem pekne, vážený pán minister, vážený pán štátny tajomník, vážený pán riaditeľ Inštitútu ASA, vážení členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, drahé matičiarky, matičiari, Slovenky a Slováci. Dovoľte aj mne, aby som v mene Matice Slovenskej povedal pár slov a v úvode sa odozdal pozdravy od pána predsedu Mariana Kešpera, ktorý sa žiaľ nemohol zúčastniť dnešného podujatia z iných pracovných dôvodov. Taktiež v úvode sa aj dovolujem poďakovať pánovi ministrovi za ukážkovú spoluprácu v roku 2024, z ktorej zišlo niekoľko pekných podujatí a aj dve knižky, dva zaujímavé zborníky, ktoré naozaj si myslím, že sú prínosné a že ešte teda vďaka ním sa môžeme dozvedieť veľa nových zaujímavých informácií nielen o slovenských ženách v národnom hnutí, ale aj o matičiaroch a kultúrnikoch v Slovenskom národnom povstaní. Žijeme naozaj ťažkú dobu. Naša spoločnosť, ako to už bolo povedané, je rozdelená. Sú tu ľudia, ako sme my, ktorí sa úprimne snažia rozvíjať slovenský národ, našu drahú Slovenskú republiku, ale sú tu aj ľudia, ktorí sa tvária alebo skrývajú sa za nejaké liberálne alebo progresívne myšlienky
a pri hlásaní slobody konajú pravý opak. Snažia sa trošku upraviť si dejiny podľa seba, snažia sa ich zahmievať, vypichujú len veci vytrhnuté z kontextu. Úplne niektoré osoby sa snažia vymazať a to sú vlastne prejavy totalitárnych ideológií a režimov. A práve na to sme tu my, aby sme im v tom zabránili a spolupráci Matica, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov, Inštitút ASA, ale aj s orgánmi štátu sa snažili o to, aby nikdy sa tie veci, ktoré sa diali v minulosti, tie negatívne už nevrátili. Ja som veľmi rád, že sa tu stretávame opäť po roku pri Vianočnej dohode, ktorá dala základ mnohým veciam, ale chcel by som vypichnúť hlavne dve. Chcel by som vypichnúť hlavne Slovenské národné povstanie, ktoré Matica si tento rok aj v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí pripomenula veľkou medzinárodnou vedeckou konferenciou a odhalením dvoch búst, a to Ľudovi Vitovi Kukurelimu a Ivanovi Korunočovi Baluto. A to aj symbolizuje to, že Matica a Slovenské národné povstanie ide jednoznačne k sebe. Niektorí historici a niektorí možno predstavitelia aj politických strán sa snažia to nejakým spôsobom dať do úzadia, ale to vôbec nie je tak a dôkazom je aj ten zborník, kde sa naozaj na vyše 600 stranách môžete dočítať mnoho zaujímavého a mnoho zaujímavých príbehov, ktoré tvorili, ktoré sú súčasťou Slovenského národného povstania. A rovnako by som chcel zdôrazniť aj účastníkov tejto Vianočnej dohody, a to Laca Novomeského a Ivana Horváta. A obidvoch sme si taktiež pripomenuli odhalenie busty v Martine aj za účasti pána ministra. A z tohto miesta chcem poďakovať aj môjmu kolegovi Lukášovi Pernému, ktorý teda inicioval vznik tejto busty a zahral sa aj trošku na spisovateľa, keďže sme tam mali malú divadelnú scénku, že vyskúšal si aj túto rolu. A na druhý deň sme tu v Bratislave na budove Slovenskej národnej rady odhalili bustu Ivanovi Horvátovi. A tu som sa naozaj poďakovať z tohto miesta aj rodine, vnukovi Ivana Horváta za to, že pomohli odhalení busty a že boli aj súčasťou tohto krásneho podujatia. Vážené dámy, vážení páni, ešte raz ďakujem za možnosť sa vám prihovoriť. Ďakujem všetkým vám za spoluprácu v tomto roku 2024, že naozaj stojíme na tých základných hodnotách mieru, humanizmu, demokracie, slobody a že sa snažíme ich chrániť, rozvíjať a nejakým spôsobom v spoločnosti ich stále pripomínať, lebo ako vidíme, tak je to stále dôležitejšie a dôležitejšie. Ešte raz ďakujem všetkým za spoluprácu v roku 2024, keďže sa už asi nesstretneme a teším sa na ďalšiu spoluprácu v roku 2025. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi tajomníkovi a predtým, ako sa rozlúčime, som vám chcel popriať krásne prežitie sviatkov vianočných, Silvestra a samozrejme takéto zdravé kročenie do nového roku. Hádam, bude o niečo úspešnejšie ako tento po ekonomickej, medzinárodnej a ľudskoprávnych vzťahov. Ale hovorím, že ešte predtým, ako sa úplne rozlúčim, dám slovo, povedzme 10 slov, to na Lacovi. No len toľko to, že veľmi srdečne pozývame na pôdu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pretože okrem iného, že chceme vás zachrániť od zimy, ktorá je našťastie teda vľúdna k nám v tejto chvíli, okrem toho chceme spustiť primárne krštenie, pretože práve sme upiekli ďalšiu publikáciu, a to memoriabilitu. Prvé exempláre máme už k dispozícii. A veľmi, veľmi radi by sme potom približne v polovici januára zrealizovali na slávnostnejšej pôde práve tento akt. Takže avizujem, odporúčam navštíviť materskú pôdu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v rámci vašich možností v tejto chvíli a samozrejme oficiálne potom pristúpime k tomu promovaniu memoriability, teda spomienok na osobnosti, na odkaz protifašistického zápasu alebo aj celkového demokratizujúceho úsilia nášho národa. Laco tvrdí, že je aj víno, takže vás všetkých pozývame. Ďakujem pekne ešte raz.